A tie sa už málo vidia v pultoch, hej, že už ten pánske prstenie už iba čisto skôr na tú výrobu. Keď si príde, zákazník povie, že chce nejaký pánsky prsteň a v podstate tak sa urobí, že ako si on vyberie, lebo tých vzorov máme v tom katalógu, ale podľa toho sa akože potom urobia tie výrobky. Hej, kedysi bývali, bolo veľa tých pánskych prsteňov, ale už sa vytratili, hej, lebo... A chodia páni s požiadavkou, že chcú šperky? Aký je trend teraz? Sú, hej, a veľa sa robia také tie iba klasické, jednoduché pánske prstenie, hej, to sú len také, buď celé zo zlata, no nemám tu, mám tu teraz ulica, taký by som vám aj ukázala, ale nemám to tu teraz. Také sú iba čisto zlaté, hej, že iba taká platnička na vrchu a nejaký kamienček. Skôr tí starší muži, čo sú tu v pokročilejšom veku, si prídu dať robiť také prstenie s monogrammi. Oni sa tam robia na vrchu ešte také ako iniciály, hej, len tie sa ešte vyrezávajú zo zlata, to sa vlastne osadza do toho kameňa. Musí byť navrtaný, ten kameň ešte taký iný. Hej, toto sú len čisto. No. A mladí tiež chodia s tým, že berú šperky? No, mladí. Okrem obručok? No, ale tak sú, ale hlavne tí muži mladší, skôr by som povedala, že idú do tých reťazok.